Ahojte, zdraví vás Martina z podcast Poď rásť. Momentálne sa nachádzame na čučoriedkovej farme v Stupave pri Bratislave a oproti mne sedí jej majiteľka, pani Jana Dytrichová. Ahoj Janka. Ahoj Martinka. Vítaj u nás v podcaste. Ďakujem. A Janka, ako vznikol nápad založiť čučoriedkovú farmu? Nápad vznikal trošku dlhšie, nebol to jednodňový nápad. Dlho sme uvažovali nad tým, ako využiť náš pozemok, tak aby sme z toho mali aj radosť, aj aby to bol zaujímavý projekt. Takže sme približne rok hľadali, aby to naozaj bolo niečo zaujímavé, niečo, čo by nás bavilo a niečo, čo by bolo iné, ako tu všade je. Uh-huh. Kedy vznikla táto idea založiť čučoriedkovú farmu? Ktorý to bol rok? Bolo to v roku, na prelome rokov 2015 a 2016. Uh-huh. A prečo si sa rozhodla ísť pestovať zrovna čučoriedky a aké sú také tie zdravotné prínosy čučoriedok? Takže pre čučoriedky sme sa rozhodli práve kvôli jej benefitom, kvôli tomu, že sú veľmi zdravé a je tam veľmi veľa vitamínov a odporúča ich veľmi veľa lekárov. A ty si mi hovorila do telefónu, že keď si bola mladá, si bola anemická, že sú veľmi dobré aj pre chudokrvných ľudí. Áno, akože toto je ďalší dôvod. Áno, som anemická stále, práve preto potrebujem jesť tie čučoriedky, ktoré mi vlastne akože dodávajú to železo, aby som nebola už chudokrvná. Uh-huh. Aké produkty nájdú zákazníci na tvojej čučoriedkovej farme? Z čučoriedok sa snažíme robiť úplne všetko a stále niečo pridávame, takže máme čučoriedkovú šťavu, máme čučoriedkovú limonádu robíme pre zákazníkov, vínko čučoriedkové, pivo čučoriedkové, samozrejme, že čučoriedkový džem, čučoriedky v šťave, sypaný čaj z čučoriedok, máme aj vlákninu, čo je tiež veľmi dobrý produkt. Keď nemáte v zime čerstvé čučoriedky, tak je to vysušené šupky z čučoriedok, ktoré sú pomleté a viete si pridávať do jogurtov, do smoothie. V bufete robíme aj čučoriedkové pivo, čučoriedkové nanuky, tiramisu s čerstvými čučoriedkami, cheesecake s horúcimi čučoriedkami. Naozaj proste teraz máme napríklad novinku, máme med s čučoriedkami, čo je tiež veľmi dobrý produkt. Uh-huh. Ja myslím, že aj tie čučoriedky sú vlastne jeden z tých superfoods, čo sa odporúča a myslím, že aj jak to bola u nás tá Andrejka z Carnivore stravovania, že to je myslím, že jediné ovocie, čo oni povolujú pri Carnivore. Ešte ma zaujalo to, že ako si spomínal, že u nás v bufete. Takže kde je vlastne ten váš bufet? Lebo to mi príde veľmi zaujímavé, aj dobrý marketingový ťah. Takže čo je vlastne bufet na Berry Farm? Bufet máme u nás na farme, máme ho zo starého amerického autobusu. Vlastne je to starý americký autobus prerobený. Časť máme ako kuchyňu a časť máme ako sedenie, kde ľudia môžu prísť, robia si tu niektorí ľudia narodeniny, oslavy, proste také malé oslavy narodenín, alebo aj áno, je tu vedia sa tu prísť nafotiť. A je to aj krásny veľký priestor, že sa dá byť vonku a môže aj grilovať, alebo sa tu stretnúť, a vlastne vnútri je ten bufet. Ktorý je zariadený v retro štýle. Ono sa to volalo v Amerike vtedy, že diner, ten spôsob tých reštaurácií a je to neskutočne krásne. My urobíme druhú časť podcastu s Jankou, urobíme vnútri.
takže ho potom uvidíte. No a ako ťa napadla tá myšlienka zohnať americký školský autobus? Zase nebolo to, že sme zháňali školský autobus, ale dlho sme uvažovali o tom, ako chodili postupne ľudia na tie čučoriedky, stále chceli a môžeme si dať vínko a môžeme si u vás sadnúť na chvíľku. Takže z tohoto všetko vlastne vzniklo a chceli sme nejaký bufet proste pre ľudí, keďže ako prídu ku nám, chcú sa porozprávať, chcú si oddychnúť, zrelaxovať. Takže vlastne z toho vznikla myšlienka mať bufet vlastný, s vlastnými samozrejme, že produktami a s vecami, ktoré vlastne nie sú bežne v bufetoch, takže niečo také čučoriedkové. No a dlho už robíme na jednom projekte, kde chceme mať postavený bufet, len je to trošku otázka času, stavebné povolenia a tak ďalej. Takže vlastne ja keď mám v zime trošku času, tak stále niečo hľadám a pozerám a jednoducho mi prišiel tento americký autobus a hneď keď som ho fotila prvýkrát, zbadala, tak som vedela, že je to super nápad a že by sme si mohli za tým ísť. Mne sa to aj veľmi páči, že je to neskutočne dobrý fotoobjekt aj znútra, aj zvonku a že fakt, keď som to ja uvidela na tvojej web stránke, tak sa teda, že tam idem a tam točíme, že úžasné, naozaj super nápad. Janka, ešte som chcela spomenúť, že v tomto projekte si spolu so svojím partnerom a vlastne predstav nám, že o koľko vlastne tých sadení čučoriedok sa stará. Takže celá naša farma je na rozlohe viac ako 3 hektáre, ale čučoriedky sú na 1,23 hektárov a máme tam 4000 sadeníc čučoriedok rôznych odrôd, máme až 13 odrôd, takže vlastne oni postupne dozrievajú a snažíme sa čo najdlhšie mať to obdobie zberu. Máte aj nejakú pomoc ešte externú, alebo zvládate to sami dvaja? Na zber čučoriedok vždy máme pomoc, vždy chodievajú brigádničky, ráno nazbierajú nám čučoriedky, vlastne potom ich ďalej distribuujeme a predávame a rozvážame a predávame u nás. Ako dlho funguje táto farma? Celý 2017 rok sme ju vlastne zakladali, to bolo vlastne rok budovania a odvtedy vlastne sme tu, teraz už 8. sezónu. Super, nádherné. Kde nájdu zákazníci tvoju farmu? Lebo bolo to také trošku náročnejšie sa sem dostať. Trošku je to náročnejšie, nie je tu žiadna adresa, ale zákazníci, keď si dajú do Google, napíšu si Berry Farm, tak nás nájdú. Ale je to v podstate tak trošku ako keby nad Stupavou? Alebo... Áno, je to... mimo Stupavy trošku, je to 5 kilometrov od Stupavy, ale cez železničnú ulicu sa sem vedia dostať a vlastne vedia sa dostať aj z Devínskej Novej Vsi popri Rybníku, takže je to taká spojnica medzi Devínskou a Stupavou, kto by akože nevedel. Aby sme sem išli autom a sme sa, 3 ľudia nás sem navigovali, vieš, vždycky každý kúsok a strašne milí ľudia sú to, ináč musím povedať. A najprv sa videli tie fialové maky, takže poďte okolo fialových makov, potom krásny les, taký rozprávkový a potom asi hore na tom kopci uvidíte taký biely domček z cesty, hej. Takže, ale určite to nájdete, lebo to ľudia poznajú lokálni. Janka, čo ti dala táto farma a čo ti vzala? Myslím, že mi iba dala. Nemyslím si, že by mi niečo vzala, lebo je to naozaj, každý deň sa človek teší do práce, pretože vidím, čo budujeme. Je to jednoducho taká radosť, pokoj a jednoducho, keď vidíte tú odozvu tých ľudí, ktorí vám hovoria, že sa tešia na tie čučoriedky, že proste ako napríklad nedávno sme mali krúpy a
ľudia proste mi povedia, že čo by sme robili bez tých vašich čučoriedok, veď by sme neprežili leto ako. Takže je to také, čo nás povzbudzuje, dodáva nám proste ten elán a všetko, čo vlastne tú radosť zo života, radosť toho, že vlastne tu robíme niečo pre ľudí, čo má význam. Takže aké boli reakcie vlastne verejnosti na to, že ste otvorili túto farmu a ako máte podporu komunity? Reakcie boli veľmi pozitívne, lebo ľuďom vadí, keď sa stále niekde iba stavia a proste nie je to miesto už, kde sa dá zrelaxovať, kde sa dá oddychnúť. Takže vlastne toto tu u nás ľudia nachádzajú a sú spokojní a veľmi veľa ľudí to rieši tak, že vlastne nás stále odporúčuje ďalej a vlastne stále väčšie a väčšie množstva, lebo povedia, ten sused chce, tá rodina chce, proste akože stále sa nám tí naši zákazníci, čo sú stáli, tak ako posúvajú nás ďalej. Ja si pamätám, že ja sa chodievala do Stupavy na bicykli z Dubravky, že som skoro umrela. Ale koľko je to na bicykli zo Stupavy ku vám? Asi 5 kilometrov. Takže aj to je vlastne celkom dobrý nápad na výlet. Áno. Ísť na zmrzku do Stupavy a potom ešte 5 kilometrov pekne do kopca. Staviť u Janky. Áno. Už teraz hovoria ľudia, že je to príjemná zástavka na to bicyklovanie, že si tu hlavne pre deti, že vedia im dať limonádu čučoriedkovú, ktorá je zdravá. Janka, ešte mi prezrať, že čomu si sa vlastne ty venovala predtým, ako si otvorila čučoriedkovú farmu a že či si ty prípadáš ako úspešná podnikateľka? To, či si ja prípadám ako úspešná podnikateľka, to určite musia povedať iní ľudia. Ja hovorím, že ja mám radosť z toho, čo robím, takže ako určite to ľudia aj cítia, že to je proste iné, ako len keď musíte ísť do práce. Takže musia to posúdiť iní ľudia, či som dobrá podnikateľka a predtým som sa venovala v kancelárskej práci, takže je to úplná radikálna zmena. Vieš si predstaviť, že teraz, keby sme sa posunuli naspäť od tých 8 rokov dozadu, do roku 2017 a musela by si znova urobiť to rozhodnutie, idem do otvorenia čučoriedkovej farmy, ako by si sa dneska rozhodla? Určite takisto. Teraz už viem s odstupom času, že ktoré veci sa dali možno už zo začiatku urobiť lepšie, ale absolútne toho neľutujem a som s tým spokojná práve, že ja mám stále toľko nápadov, ktoré sa tu dajú akože zrealizovať, len všetko je otázka času a peňazí, takže vlastne ako je tu, myslím si, že môžem každý rok niečo nové priniesť ľuďom, takže a s radosťou hlavne. Žiješ si ty taký ten svoj profesný sen? Určite áno. A považuješ toto ako za také svoje poslanie, že toto vlastne celý môj život smeroval do tohto bodu, aby som toto robila? Je to možné. Ako mne ľudia povedia, že vidia, že to nerobím pre peniaze. A to je proste, keď vám povie niekto, kto naozaj má niečo za sebou a proste má ten nadhľad, má aj zarobené peniaze a cíti z vás nejakú inú energiu. Takže je to také zadozučinenie, by som povedala. A taká pochvala. A ja mám aj pocit, že ja sa už blížim k tej 50-ke a mám pocit, že už aj v tej sa tak prehodia nám tie hodnoty životné, že do tej 50-ky alebo 45, každý to má individuálne, že chceme zarábať peniaze, zabezpečiť sa, aj deti sú malé, potrebujeme tie peniaze, ale potom sa to nejak otočí a človek začne rozmýšľať, čo ja môžem dať a vtedy už aj niekedy tá práca, ne pre všetkých, ale pre niektorých v tej kancelárii si povie, že ale ja chcem ísť stvoriť, že už som sa dosť učil, aj pre druhých som pracoval a že možno teraz už chcem tvoriť.
A to je vlastne krásne, keď sa nám to podarí. Vieš, že ako sa tebe podarilo, že zrazu si vybudovala ten sen. Ešte sa ťa spýtam, teraz tak súkromne, alebo už to nie je až tak úplne pracovná otázka, ak by si mala dať radu svojmu mladšiemu ja, aká by to bola rada? Ťažko povedať, akože jaká rada. Neviem, snažím sa veci robiť pocitovo. A to je asi také dôležité, že proste neísť na to, že nejdem do toho, lebo tam hrozí veľké riziko. Proste snažiť sa ukázať, čo je vo vás, alebo proste akože v každom niečo, čo môže ukázať a vlastne ísť si za tým a ukázať to. A ak by si mala dať radu nejakým začínajúcim podnikateľkám, ženám, ktorí majú nejaký sen, aká by to bola rada? Keď prídu ťažké časy, na čo majú mysleť? Tak v ťažkých časoch má každý toho svojho partnera, ktorý by mu mal byť oporou a vlastne mu pomôcť prekonať tie problémy a ísť ďalej, pretože tak ako som hovorila, aj keď sme mali tu na všelijaké problémy, tak vždy hovorím, že po tom daždi vždy vyjde slnko. Takže určite treba ísť ďalej, treba si nájsť niekoho, s kým to viete prekonať a ísť si za svojím cieľom. Mala si aj ty také tie momenty, že my toto už nedáme, končíme, alebo vždycky si mala tu nádej, že ja to nepustím? Určite som nemala také, že to skončíme. Boli ťažké chvíle, ale určite nie tak, že by som to chcela skončiť. Aká bola podpora tvojho okolia, keď si sa rozhodla teda podnikať? Keď som sa rozhodla, tak nie všetci boli optimistickí ako ja, ale dôležité je asi si to nedať zobrať. Ten svoj optimizmus a tú svoju nádej a proste bolo všeličo a komu to predáš a proste všeličo bolo. Ale jednoducho, keď stále viete, že robíte niečo zaujímavé, robíte niečo pre ľudí, tak tí ľudia vám to vrátia. Ako vidíš budúcnosť farmy a kde by si ju chcela ďalej posunúť? Chceli by sme ešte postaviť na farme skleník veľký viktoriánsky, chceli by sme postaviť stodolu na farme. Takže nápadov máme veľmi, veľmi veľa. Chceli by sme tu robiť zážitkové večere. Je toho strašne veľa, tých nápadov. A určite chce to čas na tú realizáciu, takže viem si predstaviť sa stále niekde posúvať ďalej. Je možné si prenajať túto farmu na nejaké súkromné účely, ako sú teda, spomínala si tie narodeninové oslavy, alebo aj pre firmy. Je toto miesto, ktoré bolo vhodné preto, pre nejaké team buildingy, alebo keď firma chce proste iba tak si dať posedenie? Áno, dá sa to. Prednedávnom sme tu mali dokonca preteky medzinárodné, kde bolo nejakých 150 účastníkov, takže celý deň tu strávili, varili sme im guláš. Hovorím, že z viacerých štátov Európy tu boli a tiež boli ľudia nadšení a páčilo sa im toto miesto. Máme poslednú otázočku od predošlého hostia Martiny Strakovej, ktorá píše a vydáva knihy. A Martinka ti dala otázku. Mnohé ženy podnikateľky hovoria o výzvach pri získavaní financovania. Aké riešenia by mohli pomôcť k ich prekonaniu? Čiže ako si to mala ty s financovaním? Dá sa vôbec s farmou uživiť? A kde vidíš ešte nejaké možnosti zlepšenia? Dá sa s farmou uživiť, samozrejme, keď to robíte tak, ako to robíme my, že si vlastne všetko robíme sami. Ako náhle by sme zamestnali ľudí, už by sa to nedalo robiť. Ale
určite treba tomu obetovať veľmi veľa, čo sa týka financovania, ale dá sa to zvládať. Ešte ma napadla jedna taká otázka, že keby si sa mala znova narodiť a vybrať si nejaké povolanie alebo niečo, čo teda budeš robiť, alebo nejaký talent, bolo by to toto? Neviem si predstaviť, že čo by to bolo, keby som sa znovu narodila. Neviem, či by som to vedela robiť celý život. To je veľmi ťažká otázka, ale určite by ma to bavilo veľmi. Super. Milí naši sledovatelia, presunuli sme sa dovnútra školského amerického autobusu, ktorý je na čučoriedkovej farme v Stupave pri Bratislave a položili sme 10 biznis otázok pani majiteľke Janke Dytrichovej. Ahoj Jani. Ahoj. Takže prvá otázočka znieje, čo ťa na tvojej práci najviac baví a či je niečo, čo robíš najmenej rada? Najviac ma baví asi ten kontakt s tými ľuďmi, pretože tí ľudia vám dajú tú spätnú reakciu, či sú spokojní, či nie sú spokojní, čo treba vylepšiť, čo treba doplniť. Takže prichádzam na tie ďalšie nápady, ktoré ešte vieme posunúť ďalej a rásť. A čo ťa najmenej baví? Prípadne, ak ťa niečo nebaví, máš niečo, čo rada deleguješ pre druhých? Tým, že sme tu iba my dvaja, tak stále to musí zostať iba medzi nami dvomi a nerada, strašne rada oberám čučoriedky a jem ich každý deň, keď sú zrelé. A toto je asi to, čo delegujem ďalších, je vlastne to, aby mi to nazbierali a ja ich môžem ďalej posúvať. Ale inak každú prácu na farme mám veľmi rada. Počas roka je každá práca, každý mesiac by som povedala, alebo každé to ročné obdobie je iná práca. Začíname strihaním stromčekom, strihaním čučoriedok, potom robíme predaj sadeníc, tiež chodievame strihať ku zákazníkom čučoriedky, práca v bufete, potom je ten samotný zber a medzi tým sa musíme samozrejme starať o tie naše rastlinky. Máme ich 4000, takže dôležitá je, aby mali správnu výživu, aby boli dobre zavlažované, aby sme sa chránili pred škodcami a tak ďalej. Proste akože táto práca s tými samotnými sadenicami je veľmi dôležitá počas celého roku. Ešte ma napadlo, že ty ako žena vlastne ako zvládaš tú manuálnu prácu na farme a ako sa to prejavuje aj na tvojej kondičke? Tak samozrejme, že vekom je to stále horšie a horšie, ale hovorím tým, že niekoho niečo baví, tak to úplne inak berie a stále si poviete, že však ako keď to stávanie je ťažké, potom sa rozhýbete cez deň. Ale tak ako je to normálne, je to s vekom, ako určite treba veľa manuálne pracovať, veľa chodiť, takže niektoré práce si zľahčujeme, chodíme na skútri alebo na kolobežke, ale každý deň vlastne je tu aj tá manuálna práca. Ešte ma zaujalo, že si hovorila, že chodíte strihať čučoriedky ku zákazníkom. Čo si pod tým myslela? Posledné roky už predávame aj veľké zapestované rastlinky, tak ako ich my pestujeme, vlastne ich
predávame zákazníkom a tí zákazníci vlastne ako keď si nevedia dať rady, že nevedia to strihať, alebo jednoducho sa spoliehajú na naše práce, tak nás volajú každoročne ostrihať im kríčky. Super, veľmi pekné. A otázka číslo 2. Aký najväčší problém ste zažili na farme? Niečo, čo vtedy sa vám nezdalo až tak príliš vtipné a dneska, keď sa na to spätne pozriete, tak si poviete, že OK, zvládli sme to, nebolo to také strašné. Bol jeden na začiatku veľký problém tým, že sme pri lese. Mali sme strašne veľa huseníc a začali nám žrať listy čučoriedok. Vtedy to bol, môj partner ešte pracoval, takže sama som na to bola zo začiatku akože väčšinu času a vtedy bol jediný moment, kedy som tu plakala. A vtedy ste o koľko došli z tej úrody, dajme tomu, alebo... Neviem, že či sme došli o nejakú časť úrody, to by až tak nebol ten problém, len mne bolo ľúto tých rastliniek. Zažila si, že ťa niekto ako ženu v poľnohospodárstve nebral vážne a ako si vtedy reagovala? Tak zo začiatku ma vôbec nebrali vážne, hlavne tí profesionálni poľnohospodári. Potrebovalo to čas a ukázať im, že to vieme a že nie každý, kto chodí na poľnohospodársku školu, musí vedieť, čo treba, pretože všetky tieto veci si vieš naštudovať a proste chodíme aj za odborníkmi, ktorí nám radia. A je to o tom celkovom prístupe k tým povinnostiam. A dneska máš dobré vzťahy? Napríklad niekto, kto ťa na začiatku mohol kritizovať alebo bol skeptický, že prišiel za tebou po roku a povedal, že wow, že ja som neveril, že ti to pôjde, ale super práca. Áno, takých bolo veľa. Ako na to reaguje? Ja si idem za svojím cieľom. Pre mňa je to iba taký pocit uznania. A jak sme sa aj rozprávali vonku, že ja som čítala takú peknú myšlienku o podnikaní, alebo keď niekto má nejaký sen, že nehovorme o koláči, ktorý sa ešte len pečie, ale počkajme, kým bude opečený, až potom budeme ho zdieľať s druhými ľuďmi, že práve to je taká dobrá ochrana proti negativite na začiatku. Áno, je to veľmi dobré, aj keď ja tým, že som dosť dlho to vybavovala aj papiere dopredu, tak som musela niektoré veci s niektorými ľuďmi aj zdieľať. Samozrejme, že nešlo to, že úplne že v tichosti všetko urobiť, keďže ste potrebovali aj tie rady, aj všetko. Takže, ale určite je to dobrá rada. A aká si bola ten typ podnikateľky na začiatku, že chcela si rozprávať o tom nápade a zdieľať ho s druhými a vedieť názor, čo si o tom myslia, alebo si bola skôr tá taká, že tichšie budem? Rozprávala som iba s ľuďmi, ktorí boli blízki a vlastne s ktorými som riešila tieto problémy. Určite sme nehovorili dopredu, že áno, my tu budeme mať veľkú čučoriedkovú farmu. Ešte chcem povedať, že tuto sedíme vlastne v retro autobuse školskom, ktorý sa nachádza na Jankinej farme a ešte aj tento obraz, tento machový, to si robila teda ty, hej? Áno. Koľko ti to trvalo? Pár dní, jak som sa vedela k tomu dostať, ako v zime my strašne veľa vecí robíme, na ktoré nemáme počas leta čas, alebo počas jar, leto, jeseň, takže robíme v zime aj všelijaké sedačky a rôzne iné veci, ktoré tu nájdete na farme. Áno, to si mi vlastne spomínala v telefonáte, že rada tiež maluješ na nábytok a že sa inšpiruješ na internete. Že to má také spoločné toto. A kde chodíš? Na Pinterest? Alebo kde to hľadáš? Aj na Pinterest. A tak, proste ako máme strašne veľa nápadov
keď niekde ideme, tak strašne veľa čerpám z iných, aj z iných fariem alebo z iných miest, kde sú pekné miesta, zaujímavé miesta. Ty si mi aj spomínala, že spolupracuješ s lokálnymi dodávateľmi, napríklad pri produktoch ako je med. Áno. Alebo aj to pivo zaujímavé, takže ako si našla týchto dodávateľov? Je to také zaujímavé spojenie, že vždy proste tam je nejaká komunikácia, ktorá musí byť dobrá s tými ľuďmi, ktorí sú ako ja, že sú proste, robia to v malom a robia to so srdcom. Takže presne takto je mi jeden pán, ktorý má svoju prácu a popri tom vyrába pivo, tak sme proste si sadli a začali sme sa rozprávať o čučoriedkovom pive a bolo z toho čučoriedkové pivo. Aké sú odozvy zákazníkov? Je to zaujímavé, pretože hoci kde to nenájdete, takže už len kvôli tomuto ľudia ako ochutnávajú a povedia, že je to osviežujúce, prekvapivo. Každý čaká, že to je jak radle, že to je sladké. Nie, to je normálne pivo, len to má príchuť tej čučoriedky. No to my zaobstaráme pre známy. A sú väčší fanúšici ženy alebo muži toho piva? Ochutnávajú určite aj ženy, aj muži, ale to ťažko povedať, lebo chodia aj. A ako si našla toho pána, čo vyrába ten med pre teba? Takisto, proste ako sme sa jednoducho stretli a prišli sme na to, že vlastne dve super potraviny, keď sa spoja, tak je to niečo úžasné, proste zdravé a tiež som musela prejsť viacerými ochutnávkami u iných ľudí, jak to robia iní medári a preto to som sa rozhodla a zdá sa mi to veľmi dobre a na to, že naozaj to máme asi týždeň, už veľmi dobré odozvy mám. Ktorý produkt z čučoriedkovej farmy sa ti najlepšie predáva? Ktorý produkt? Je to určite šťava. Šťava a vláknina. Tieto dva produkty nie sú nejako konzervované, dochucované, nie je tam pridávaný žiaden cukor. Takže toto sú veľmi zdravé produkty a tie sa aj najviac predávajú. Povedz nám ešte viacej k tej čučoriedkovej vláknine. Čo to je? Vláknina, takže naša čučoriedková vláknina sú sušené šupky z čučoriedok, ktoré sú pomleté a to si vlastne pridávaš do jogurtu, smoothie, do kaše. Ja som to skúšala už aj do oplátok vianočných, do babovky. Krásne to vlastne ako zafarbí a je to navyše veľmi zdravé. Veľmi dobrý nápad inak. A je to aj dobré na ten črevný mikrobióm, hej? Áno, vlastne tá vláknina, tie šupky z tých čučoriedok ti čistia čreva znútra. Takže to je ten najväčší benefit. Áno, to som počula, že vlastne tá vláknina to tam v tom čreve vlastne vyčistí. Áno. Fantastické. Čo všetko sa musí stať, kým sa čučoriedky dostanú do misky zákazníka? Tak toto je veľmi dlhý proces. To je každoročná starostlivosť, ktorá začína presne na jar tým strihaním, potom tým hnojením. My hnojíme na prírodnej báze ako hnojivami, takže vôbec sa ľudia nemusia báť s tým, že by jedli chémiu, takže toto bol taký jeden základ, ktorý som si povedala na začiatku, že chemické čučoriedky si viem kúpiť v obchode, ja budem pestovať bez chémie, takže toto je dôležité, ale živiny im treba pridávať, takže starostlivosť, predchádzanie pred nejakými škodcami, treba
A samozrejme čmeliaky, ktoré nám musia opeliť, tie čučoriedky, tie kvety čučoriedok. A potom už čakáme, kým začnú byť plody väčšie a väčšie. Potom čakáme, kým začnú byť fialové. A potom príde ten zber tých čučoriedok, pozbierame a doručíme zákazníkom, alebo si prídu ku nám pre ne. Si mi hovorila v telefóne, že máš stálych zákazníkov, ktorí si u teba vyzdvihujú vlastne čučoriedky. Takže koľko percent je asi týchto zákazníkov, ktorí teda pravidelne sa ti vracajú? Každým rokom je to viac a viac a myslím si, že pomerovo už je to tak 70% ľudí, ktorí pravidelne berú od nás čučoriedky. S tým, že berú každý týždeň tú svoju dávku z čučoriedok. Máš aj také, že rodiny, ktoré sa ti vracajú, alebo prídu ťa pozrieť s deťmi, že ako sa máte? Áno, od začiatku vlastne, jak sme začínali ten prvý rok, chodili ku mne ženy tehotné alebo s malými deťmi a chodia každý rok, takže vidím tie deti vyrastať, takže je to úplne úžasné, keď sa zase po roku stretneme a tí ľudia sa na to tešia, my sa tešíme. Ale to sa mi páčilo, keď sme spolu diskutovali, že o čom sa budeme rozprávať v podcaste a ty si mi vlastne hovorila, aké je pre teba dôležitá tá komunita a ten vzťah so zákazníkmi, že sa aj na nich teší, že oni na teba, že vlastne takto sa navzájom podporujete, vymieňate energiu. Áno. Čo ľudia vôbec netušia o tvojej práci? Možno netušia, aká je náročná. Fyzicky, alebo aj finančne, alebo z akého uhla? Alebo celkovo? Asi celkovo, ale proste ako je to práca ako každá iná, každý má nejakú inú prácu a preto je aj dobre, keď si každý tú svoju prácu zamiluje, pretože keď ju robí s láskou, tak ako tie problémy sú oveľa menšie. Ako si buduješ vzťah so zákazníčkami a máš pocit, že ľudia si kupujú spolu s čučoriedkami aj kus tvojho príbehu? Určite áno a tí ľudia, hovorím, podporujú, zdieľajú s nami dobré aj zlé. Je to veľmi príjemný pocit, keď vlastne sa vám tá energia vracia. V čom ťa zmenilo podnikanie ako ženu z pohľadu sebavedomia, hraníc a intuície? Tak trošku ma zmenilo tým, že vlastne tento celý projekt bol trošku náročný, tak ma to a dala som do neho všetko. Vlastne prvých 5 rokov sme pracovali od rána do večera, soboty, nedele, všetko proste. A potom trošku ma zastavilo také vyčerpanie, kedy som si povedala, že treba si určiť nejaké tie hranice, treba si dopriať aj trošku oddychu a treba aj relaxovať. Takže sme začali nedele mať iba pre seba a pravidelne v zime sa snažiť ísť niekde, načerpať nové nápady a navštívovať nové krajiny. Áno, ty si spomínal, že koľko rokov si nebola na dovolenke, keď si rozbehla podnikanie? 5 rokov sme robili od rána do večera. Potom fakt musí prísť ten bod, keď človek si povie, že musí mať balance, lebo vyhorí inak. Áno, presne tak. Takže naučila si sa aj vďaka podnikaniu vymedziť si nejaké hranice s ľuďmi, alebo nachádzať viacej balans v svojom živote, alebo ako ťa ovplyvnilo teba to podnikanie? Ťažko povedať, ako ma to ovplyvnilo. Ono stále to človek musí sa z toho tešiť a preto si musí nájsť aj niečo iné na ten relax a chodiť aj medzi iných ľudí, nielen ako so zákazníkmi. Takže určite akože sa socializovať, navštevovať ako iné krajiny, aby človek videl aj ten rozdiel.
a dať si oddych trošku. Ináč, vieš, ak ja som teba našla túto čučoriedkovú farmu. A ja som najprv našla nejakú farmu niekde na strednom Slovensku a som písala tej pani a hovorila som si, že tak krásne to majú urobené a teraz ja tam budem musieť ísť, ale že je to nádherné. A hovorila som kamarátke, že ja neviem, jak sa tam ani dostanem a že teda, ale strašne by som to chcela vidieť. A tá kamarátka mi hovorí, ona je zo Záhorskej Bystrice, že však ale my to máme, Mati farmu nástupavou. Tak vtedy hneď som si ťa vygooglila a hovorím si, že tak toto je tá farma, na ktorú mám ísť. Chodíš ty niekedy po farmách iných, aby si sa inšpirovala a ak, tak sú to iba čučoriedkové alebo aj rôzne iné projekty? Chodíme aj na čučoriedkové, aj sa stretávam s ľuďmi, ktorí majú čučoriedkové farmy, pretože je dobre zdieľať nejaké tie veci, posunú vás ďalej, aj keď vidím, že každý má iné problémy, lebo iné sú na strednom Slovensku, iné sú tu na západnom. Proste každá tá lokalita má špecifické problémy, ale áno, stretávame sa s viacerými ľuďmi a takisto chodievam do sveta na iné farmy a boli sme na čajovej plantáži, teraz sme boli na pepper farme, takže stále hľadáme inšpirácie a vlastne také, ako to vidno, ako to každý robí inak a každý tým svojim srdcom. Máš nejakú takú tú farmu, že ktorá je pre teba top, že ako to robia, alebo nejaký biznis, ktorý ťa nadchol, že wow, že takto to chcem robiť? Áno, pri Prahe sme boli na jednej farme jahodovej a tam ma úplne nadchla. Však urobil reklamu. Kde to bolo? Jahodová farma pri Prahe? Vráňany. Vráňany. Strašne krásna farma. A všetko tam majú krásne urobené, majú tam aj svoj obchodík, všetko z jahôd tam robia a nádherne to majú urobené. Bola som z toho veľmi nadšená. Takže to je taký ten vzor, že ako by si ty chcela robiť veci, hej? Áno. Je to zase proste niečo trošku inakšie, ale vidno, že ľuďom na tom záleží. Chodíš tak, že do Maďarska alebo do iných krajín pozerať, ako fungujú farmy? Áno, aj tu kúsok za hranicami v Čechách máme farmu čučoriedkovú, na ktorej sme už tiež niekoľkokrát boli a bavili sme sa s nimi. Super. A vieš si predstaviť, že by si robila niečo celkom iné? Že teraz by si sa rozhodla, že ja už toto robiť nebudem. A čo by to bolo? Teraz už nie. Teraz už vlastne mám čučoriedky a stále mám tak strašne veľa nápadov, ktoré viem na tejto farme zrealizovať, že už dneska určite nie. Považuješ tú farmu ako ako svoje dieťa? Áno, presne tak. Považujem to za svoje ďalšie dieťa. 8 rokov, hej, to dieťa. A však deti nám nosia radosť, aj keď nie vždycky to je ľahké. Čo by si odkázal žene, ktorá sedí doma s nápadom na podnikanie, ale bojí sa, že sa jej to nepodarí, pretože má nejaký vek, alebo deti, alebo hypotéku, alebo strach? Tak určite by som odporúčila, aby si zvážila všetky pre a proti a určite, aby išla do toho, ak sa na to cíti, že je dostatočne silná, aby si vedela to svoje obhájiť. Janka, ďakujeme za príjemný rozhovor a želáme tebe a tvojej farme, aby robila radosť a prinášala úžitok vašim zákazníkom. Ďakujem, Martinka. Ďakujeme, zdravíme aj z našich sledovateľov. Ahojte a prajeme vám krásny deň.